Cesta na vrchol. Adam bol obyčajný chalán z malého mesta. Odjak živa sníval o tom, že sa stane horolezcom. Už od detstva ho fascinovali príbehy o ľuďoch, ktorí zdolali tie najvyššie vrcholy sveta. No za každým, keď niekomu povedal o svojom sne, stretol sa s rovnakou reakciou. To je nebezpečné, na to potrebuješ peniaze, skúsenosti, tím. To nie je pre teba. S každým takýmto komentárom Adam čoraz viac pochyboval o sebe. Až raz, keď si čítal knihu o Edmundovi Hillarym, prvom človeku, ktorý zdolal Everest, našiel vetu, ktorá ho zasiahla. Najťažšia cesta nie je na vrchol hory, ale cez vlastné pochybnosti. Táto myšlienka sa mu usadila v hlave. Rozhodol sa, že už nebude čakať. Začal trénovať. Behával do kopcov, posilňoval, učil sa o horolezectve z kníh a videí. Nemal peniaze na drahé expedície, tak začal s malými horami v okolí. Každý výstup bol pre neho ďalším krokom k snu. Po rokoch príprav sa mu naskytla šanca. Expedícia do Alp hľadala náhradníka. Niekoho skúseného síce preferovali, ale Adam sa prihlásil. Pri pohovore mu vedúci tímu povedal: Máš minimum skúseností na veľké výstupy, prečo si myslíš, že to zvládneš? Adam sa nadýchol a povedal: Pretože som sa nikdy nevzdal. Tá odpoveď im stačila. Vzali ho. Keď stal Adam prvýkrát na vrchole hory obklopený iba tichom a nekonečným výhľadom, pochopil, že jeho sen sa stal skutočnosťou. Nie preto, že mal najlepšie vybavenie alebo najlepší tím, ale preto, že veril v seba aj vtedy, keď ostatní pochybovali.